To medzirezortné pripomienkové konanie bolo ukončené, súdna rada tam dala nejaké pripomienky, Najvyšší správny súd dal nejaké pripomienky. My sa tam celkom vo veciach nezhodujeme, ale o tom to je. O tom je to pripomienkovanie, že rôzne inštitúcie vidia veci inak a bude na ministerstve spravodlivosti ako v rámci rozporového konania, kedy my budeme tie pripomienky obhajovať, ako to dopadne. Toto je legitímna situácia. To, čo robí pani Kolíková, je to, že ona presvieča, ja neviem, či samu seba, ale predovšetkým verejnosť, že my tu budeme mať nejaké dominantné postavenie. Len ona zabúda na to, že ten systém Najvyššieho správneho súdu, že má pod palcom, nemyslím tým nič zlé, že má na starosti, lepší výraz je, tie disciplinárne konanie vymyslela ona. Ona vymyslela v rámci toho, keď bola ministerka spravodlivosti, tie zákony sa menili na jej podnet v parlamente vtedy, že keď sa kreoval Najvyšší správny súd, že súdna rada zvolila vtedy všetkých tých ozajstných sudcov. Oni neprešli takým výberovým konaním ako iní sudcovia, čiže aj tých sudcov Najvyššieho správneho súdu, ktorí teraz tvoria väčšinu v tých disciplinárnych senátoch, zvolila súdna rada. Súdna rada je v ostatnom čase pod paľbou nielen niektorých médií, ale aj známych osobností a politikov. Čo jej vyčítajú? A za čo sa súdnej rade ospravedlnil herec Robo Rod a predstaviteľka iniciatívy Mier Ukrajine Lucia Štaselová? Dobrý deň, diváci hlavných správ. Dnešné pozvanie do štúdia prijala predsednička súdnej rady, pani Marcela Kosová. Dobrý deň želám. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. My ďakujeme veľmi pekne za to, že ste si našli na nás čas. Pani Kosová, keď si človek dá do vyhľadávača to, že chce zistiť nejaké informácie od vás a sústredí sa na tie, povedzme, mienkotvorné médiá, tak môže mať až strach zo stretnutia s vami. Pretože zistí, že ste napríklad koncentrované, nefalšované zlo, to citujem, Kočnerová kamarátka, čo vy samozrejme budete popierať, a že za vášho šéfovania v súdnej rade bude na súdoch masaker a skorumpovaní sudcovia si budú vybavovať účty so svojimi poctivými kolegami. Je to tak? Viete čo, ja už som si toľko o sebe prečítala od týchto odborníkov a znalcov justície a znalcov súdnej rady, že na toto sa nedá ani nič povedať. To sú to proste ľudia, ktorí pri všetkej úcte ku každému človeku vlastné frustrácie si takto odburávajú, že z ticha kompútra anonymne alebo jemne anonymne alebo zastrešujúca nejakým médiom proste napíšu takéto zverstva o niekom, tak čo na to povedať. Za mňa hovorí moja práca. Ja som bola zvolená do súdnej rady sudcami. Ja neprišla som zo žiadnej politickej strany alebo nejaký politický nominant. Vždy každý post, ktorý som v rámci justície zastávala, dala som si na tom záležať, že to bolo tak, že ma volili sudcovia. Či už to bola predsednička sudcovskej rady Krajského súdu v Bratislave, alebo aj teda členka sudcovskej rady, to sú sudcovské rady pri každom súde. Existuje sudcovská rada, to je samosprávny orgán sudcov, alebo do súdnej rady. Dvakrát som bola zvolená. Prvýkrát to bolo v rámci celého Slovenska, kde sudcovia, účasť bola z prítomných ľudí, sudcov, lebo len sudcovia môžu voliť. Som získala 52% hlasov a v tých ďalších opakovaných voľbách potom, ako som na protest sa vzdala členstva v súdnej rade v tom prvom volebnom období na protest toho, čo sa dialo, ako fungovala súdna rada, tak o 2 mesiace som získala 72% hlasov sudcov. Sudcovia vedia, ako pracujem, nikdy som nesľubovala nejaké veci alebo nestávala vzdušné zámky, čo všetko dokážem. Kde som povedala, viete, ako pracujem, 5 rokov ste ma sledovali, čo som robila ako členka súdnej rady. Kto si myslí, že je to v poriadku, že takto vás má niekto zastupovať a oni prejavili svoj názor v ďalších voľbách, takže takíto ľudia nech sa pozrú do zrkadla asi tak. Môžem potvrdiť, že ako koncentrované, nefalšované zlo, vraciam sa k tomu, veľmi sa mi to zapáčilo, tak samozrejme svojím spôsobom nepôsobíte. Ešte kým sa dostaneme k takým aktuálnym témam, vás zvolili za šéfku súdnej rady pred necelým rokom 14. mája. Čo sa za ten necelý rok stihlo v súdnej rade pod vašim vedením? Veľmi veľa. Musím povedať, že veľmi veľa. Bohužiaľ teda prvé uznesenie, ktoré prijímala súdna rada, bolo hneď 15. mája k streľbe na predsedu vlády Slovenskej republiky. Plus
Začali sme teda bez ohľadu na to, čo sa udialo, išla som tam pracovať, takže do konca júna som sa stretla s každým predsedom každého súdu na Slovensku, to znamená okresní predsedovia, krajský, najvyšší správny, najvyšší súd, špecializovaný trestný súd a s každým som sa rozprávala, čo ich trápi. Nie, jednak aj veci konkrétne, ktoré nefungujú na súdoch alebo všeobecne, aký majú problém. Čiže to som absolvovala, tieto stretnutia hneď do konca júna. Stretla som sa, podpísali sme memorandum so Združením sudcov Slovenska, čo je najväčšia stavovská organizácia sudcov, zastrešuje skoro 600 sudcov z tých 1000, necelých 400. S ombudsmanom som sa stretla. Absolvovali sme valné zhromaždenie Európskej siete súdnych rád, keďže Súdna rada Slovenskej republiky je súčasťou Európskej siete súdnych rád. Tam sú združené všetky členské štáty v Európskej únii, ktoré majú súdne rady, alebo aj pozorovateľské, ktoré nemajú súdne rady, alebo majú, ale ešte do tejto organizácie nevstúpili, kde robím všetko preto tak, aby aj sudcovia, aj verejnosť vnímali, že súdna rada je kolektívny orgán. Čiže čokoľvek sa deje, je odsúhlasené súdnou radou, komunikujem s členmi súdnej rady. Všetky aktivity vrátane Európskej siete súdnych rád sa dejú kolektívnym rozhodnutím. To znamená, predtým my sme ani nevedeli, keď môj predchodca predsedal súdnej rade, kedy je valné zhromaždenie Európskej siete súdnych rád, s akými témami. On tam proste išiel, neinformoval nás, čo sa ani ex post, keď sa vrátil, či tam bol, čo sa tam prerokovalo. Tam sú závažné témy medzi tými jednotlivými členskými krajinami. My sme si odsúhlasili celú delegáciu, podali sme informáciu, mali sme dopredu témy, členovia súdnej rady vedeli, aké názory alebo čo tam ideme prezentovať. Stretli sme sa pri správe o právnom štáte s Európskou komisiou, s Medzinárodným menovým fondom. Mali sme tu zástupcov GRECO, s ktorými sme komunikovali. Čo sa týka chodu tej súdnej rady, tam sa menil organizačný poriadok, keďže on bol v rozpore so zákonom. Niektoré tie úseky boli priamo v rukách predsedu súdnej rady, čo nesmie byť. Urobila sa kompletná revízia registratúry, kde tie spisy, o čom som informovala na zasadnutí, ja už ani neviem, strašne veľa toho bolo. Je toho naozaj dosť, samozrejme k tomu bežná denná exekutíva. A nehovoriac o tom, že často musíte aj reagovať na rôzne útoky na súdnu radu, či už zo strán známejších osobností, prípadne politikov. S tým súvisí aj téma, ktorú by som rád rozobral. 19. februára ste mali údajne zaujímavý telefonát od pani Lucie Štaselovej z iniciatívy Mier Ukrajine. Skúste povedať, o čo tam ide, pretože na základe toho, čo som počul, to bolo celku zaujímavé. Na začiatok vašej otázky sa vrátim, že útoky na súdnu radu, viete, členovia súdnej rady idú do toho, že idú do verejného priestoru. Aj keď stále nie celkom som si istá, že vnímajú občania, že my nie sme súčasťou politického boja, že my sme ústavný orgán sudcovskej legitimity. A ako máme rozdelené súdne moci, zákonodárna, výkonná a súdna, tak súdna moc je jediná, ktorej reprezentanti musia spĺňať pri všetkej úcte k zástupcom voleným občanmi musia mať odbornú garanciu. To znamená, že politik môže byť hocikto. U niektorých to evidentné aj je. Ale sudcom nemôže byť, nechcem povedať, že hocikto, že my sme nejakí nadľudia. Ale tá cesta, odborná cesta, ako sa stať sudcom, je dlhá a ťažká. A členovia súdnej rady vedia, že idú na ten verejný trh. Napriek tomu, že nie sme politici. Takže tie útoky na súdnu radu, ja na ne reagujem. Máme ich najčastejšie od bývalej ministerky spravodlivosti, ale nás najviac trápia útoky na sudcov, nie na súdnu radu. A tie útoky na sudcov tu máme dlhodobo, minimálne posledných 5 rokov. Máme také obdobia, keď sú silnejšie, viacej ich je a tak. A teraz sme na februárovom zasadnutí, to bolo 18. 19. februára sme mali zasadnutie a ja som zaradila do bodu programu reakciu na útok na sudcu Pullmana, ktorý rozhodoval o väzbe Daniela Bombica. Opakovane pri každej tej našej reakcii na takýto útok my pripomíname, že súdna rada a ani sudcovia sa nebránia kritike, aj tvrdej kritike. Hovorte o tých rozhodnutiach, podrobte ich kritike vecnej. To znamená, prečo
zákon hovorí niečo iné, prečo sudca podľa vás pochybil, prečo v tejto časti to mohol vyložiť inak. Ale ako náhle sa útočí na osobu sudcu a stavia sa ten sudca úplne bezdôvodne do pozície, že ako keby v niekoho prospech rozhoduje, alebo proti niekomu rozhoduje, alebo bezdôvodne niekoho zobral alebo nezobral do väzby, to nie je vecná kritika. A ten bod reagoval na ten útok, ktorý bol na proteste, ktorý organizovala organizácia Mier Ukrajine v súvislosti, ako som povedala, s nevzatím Daniela Bombica do väzby. My sme to riešili v rámci toho bodu. Ja som sa snažila upozorniť ostatných členov na to, že nie som si celkom istá, či to naše uznesenie alebo tá naša výhrada má smerovať voči pánovi Rotovi, ktorý čítal ten prejav, v rámci ktorého ten útok bol, lebo teda nevieme, či si ho písal on sám. Neviem, ako fungujú takéto protesty. Je možno, že ho písal niekto iný, kde sme uvádzali, ja neviem, či ho písala pani Štaselová alebo niekto iný. S tým, že ale v rámci debaty sa ustalilo, že prezentoval to pán Rot. Nie je podstatné, kto ho písal. Naša výhrada má ísť voči nemu. To bolo celé. Odhlasovali sme to. To bolo dvojdňové zasadnutie a 19. februára ste hovorili, že to bolo. Áno, to bolo na druhý deň, keď my sme práve 20. februára mali dohodnuté stretnutie so zástupcami Európskej komisie k správe o právnom štáte 2025 a po zasadnutí bolo asi 4:30 po obede. Sme sedeli v mojej kancelárii, tá schválená delegácia všetkými členmi súdnej rady, ktorí sme sa mali stretnúť, že teda ako si postavíme tú komunikáciu. Tam prišli nejaké témy, rozdielovali sme si to a mne zazvonil mobil. A bolo tam číslo, ktoré som nemala uložené, tak som zdvihla a teda predstavila sa, že to je pani Štaselová. A na moju otázku teda, že jednak som stále v inom režime, ako by som si priala z hľadiska aj teda potom atentáte, tak aj v tej súvislosti som položila otázku, že teda odkiaľ má moje číslo. Na to som bola odbytá, teda, že to je nepodstatné, že ho dostala a teda začala hovoriť o sebe. Nie celkom som uchopila obsah toho monológu, nechápala som veľmi, že o čo ide, tak som pani Štaselovej povedala, že ja sa nebudem s ňou takouto formovať a teda do telefónu rozprávať. Čokoľvek na mňa má, nie je problém mailom, či už všetkým členom súdnej rady, na podateľňu súdnej rady a položila som. To bolo celé. Našťastie teda som nebola v tej kancelárii, sama boli tam tí dva členovia súdnej rady, ktorí, to sa nedalo nepočuť, aj keď som teda nepoužila reproduktor, to sa nedalo nepočuť, tá intenzita toho monológu. Takže ona to s takým zvýšeným hlasom s vami komunikovala? Ono to nebolo, nechcem povedať, že by kričala, ale bolo evidentné, že je to proste nahnevaný človek kvôli niečomu. No a potom som si na druhý alebo na tretí deň prečítala v médiách, že teda organizácia Mier Ukrajine nebude reagovať na to naše uznesenie. Teda, že ako keby tým je to skončené, že oni vedia svoje, ale ktorým si akože nebude, však tvár tejto organizácie mi osobne zatelefonovala, aj keď teda som nepochopila, lebo ona tam nespomenula pána Rota v tom, aspoň čo som bola spôsobila zachytiť ten monológ. No tak som to komunikovala verejne, teda, že nie je to celkom tak, lebo reagovala prostredníctvom teda pani Štaselovej priamo teda na môj mobil. A potom pani Štaselová už teda e-mailom sa ospravedlnila s tým, že áno, bola to nejaké vypäté emočná reakcia, lebo bolo jej meno spomínané na zasadnutí súdnej rady a že toto neprispelo k tomu, ako sa má komunikovať, alebo čo, aby sa ustálilo, čo je prípustná alebo neprípustná kritika súdnej rady. Myslím, že aj pán Rot sa e-mailom ospravedlnil za tie svoje výroky. Áno, ten e-mail prišiel, nechcem teraz si vymýšľať, či večer predtým alebo ráno, pred zasadnutím, že ak ten výrok, ktorý on ale vysvetľoval, že to tak nebolo myslené, že on tým myslel, že sudca nemôže nič vybavovať, ale z kontextu toho celého sa to nedalo inak vysvetliť ako to, že kritizuje, že kritizuje, že cez osobu sudcu Pullmana útočí na to, že pán Bombic nebol vzatý do väzby, že to nebolo o tom, že či mal byť, nemal byť, prečo mal byť, či boli splnené podmienky a tak. Čiže tam zase členovia súdnej rady povedali, že to nie je ospravedlnenie, ale že teda ak to niekoho urazilo, alebo ak sa to niekoho dotklo, tak ho to mrzí. A to som aj čítala na tom zásadnutí, ten e-mail. On na tom proteste, tuším, povedal niečo v zmysle, že to, keď premiér Fico vybavuje v Moskve u Putina plyn, je to isté, ako keď má sudca Pullman vybavovať väzbu. Že je absurdné žiadať alebo chcieť,
aby teda predseda vlády vybavil v Rusku plyn. Rovnako je absurdné žiadať od sudcu Pullmana, aby vybavil väzbu po Bombice. Takže v podstate vám neprekáža ani to, že sa súdna rada kritizuje, ale skôr vám ide o to, na základe čoho. To znamená, keby to bolo v rámci odbornej nejakej debaty, ste s tým v poriadku, ale keďže sú tam emócie a nejaké pocity, tak to vám prekáža. Ak chcete kritizovať nejaké rozhodnutie sudcu alebo nejaké rozhodnutie súdnej rady, nemusíte hovoriť o tom, kto ho vydal. Keď chcem kritizovať to, že sudca Pullman nevzal Daniela Bombica do väzby, tak si pozriem to rozhodnutie a poviem, špecializovaný trestný súd podľa mňa urobil chybu v tom, že tieto formálne podmienky ja vidím inak, tieto materiálne podmienky ja vidím inak. Ale keď chcete útočiť na sudcu, nepotrebujete vidieť to rozhodnutie, dôvody jeho rozhodnutia, vy šplechnete meno sudcu. V dave, kde je rozburcovaný dáv, kde čokoľvek dokoľvek povie na tom pódiu, tak ide aplauz, tlieskanie, pískanie, nadávky. To nie je kritika. To je účelový útok na osobu sudcu. Takže ospravedlnil sa pán Rod, pani Štaselová taktiež. Je to pre vás z tohto pohľadu vybavené? Ja som to mala vybavené už tým uznesením, ktoré sme prijali, pretože je to kolektívny orgán, tam nebola pochybnosť, 10 plus hlasov musí byť, to tam bolo, my sme sa vyhranili, budeme sa vždy ozývať, a ako to robíme odkedy som nastúpila do pozície predsedničky súdnej rady. Každý takýto osobný útok, ktorý znevažuje sudcu alebo justíciu, my, akože áno, nečítam všetky médiá každé ráno, ale to, čo sa k nám dostane, myslím si, že zatiaľ sme na všetko reagovali, takže toto robiť budeme a tým uznesením dúfame, že to je vždycky uzavreté, aj keď nás vždycky o mesiac na zasadnutí niečo zase prekvapí. No. Niečo nové. V ostatných dňoch je rada naozaj, môžeme povedať, pod paľbou. Pani Kolíková, bývalá ministerka spravodlivosti, s vami tiež má problém. O čo jej ide? To sa musíte spýtať jej, o čo jej ide. Ona má so mnou problém, odkedy nastúpila, respektíve ešte skôr ako nastúpila v roku 2020 do pozície ministerky spravodlivosti. To je jej karma, nie je moja. Ale pani Kolíková teraz v súvislosti s tou navrhovanou novelou zákona o sudcoch a zmenou vo fungovaní disciplinárnych senátov a ona dáva také, som sa dočítala, že sudcovia volia svojich zástupcov, ktorí majú široké srdce, či čo. To vôbec neviem, ako mám uchopiť toto, či to nás teda chváli, že máme široké srdce, alebo nejaké dobré srdce, alebo čo. Ale ona teraz tvrdí, a nie len ona, ale viacero politikov, myslím, že za PS, za stranu PS a teraz za stranu SAS, že súdna rada bude mať koncentrovanú moc, čo sa týka disciplinárnych senátov, lebo ideme teda voliť prísediacich disciplinárnych senátov, ktorí, ak teda tá novela prejde, budú vo väčšine, a to je absurdné, lebo sudcovia Najvyššieho správneho súdu, teraz sú teda tie disciplinárne senáty sú tak, že tí kmeňoví sudcovia, tí ozajstní sudcovia Najvyššieho správneho súdu tvoria väčšinu v tých disciplinárnych senátoch. To medzirezortné pripomienkové konanie bolo ukončené, súdna rada tam dala nejaké pripomienky, Najvyšší správny súd dal nejaké pripomienky. My sa tam celkom vo veciach nezhodujeme, ale o tom to je. O tom je to pripomienkovanie, že rôzne inštitúcie vidia veci inak a bude na ministerstve spravodlivosti ako v rámci rozporového konania, kedy my budeme tie pripomienky obhajovať, ako to dopadne. Toto je legitímna situácia. To, čo robí pani Kolíková, je to, že ona presvieča, ja neviem, či samu seba, ale predovšetkým verejnosť, že my tu budeme mať nejaké dominantné postavenie. Len ona zabúda na to, že ten systém Najvyššieho správneho súdu, že má pod palcom, nemyslím tým nič zlé, že má na starosti, lepší výraz je, tie disciplinárne konanie vymyslela ona. Ona vymyslela v rámci toho, keď bola ministerka spravodlivosti, tie zákony sa menili na jej podnet v parlamente vtedy, že keď sa kreoval Najvyšší správny súd, že súdna rada zvolila vtedy všetkých tých ozajstných sudcov. Oni neprešli takým výberovým konaním ako iní sudcovia, čiže aj tých sudcov Najvyššieho správneho súdu, ktorí teraz tvoria väčšinu v tých disciplinárnych senátoch, zvolila súdna rada. Súdna rada zvolila v roku 2021 zároveň všetky osoby, ktoré sú prísediace v disciplinárnych senátoch. Teraz je taký istý stav, ako bude, len ten pomer sa zmení. Čiže nebude tam, ako príklad vám poviem, že keď je 5-členný disciplinárny senát, tak sú 3
členovia Senátu z Najvyššieho správneho súdu, tí kmeňoví sudcovia, a 2 sú prísediaci. Teraz je ten návrh taký, že budú 2 z Najvyššieho správneho súdu, ak sa nemýlim, a v rámci tých prísediacich, ktorí budú prevyšovať, bude jeden ale sudca. Ozajstný sudca, len nie z toho Najvyššieho správneho súdu, ale z iného súdu. A takisto budú tí ľudia zvonku v menšine. Aký je v tom rozdiel? Ona tvrdí, že tá kombinácia toho, že my sme navrhli, aby disciplinárny návrh, ktorý teraz môžem dávať ja sama ako predsednička súdnej rady, a nie celá súdna rada, dávala celá súdna rada. Ale tá situácia je aj teraz taká, a to vtedy, keď. Lebo disciplinárny návrh na sudcu môže dať predseda Krajského súdu, Okresného súdu, minister spravodlivosti a predseda súdnej rady. To máme tak aj teraz. Ale je prípad, kedy predseda súdnej rady môže podať disciplinárny návrh na sudcu len vtedy, ak to odsúhlasí a odhlasuje celá súdna rada. A to je ten najťažší prípad. To je prípad, keď sudca nevie hodnoverne preukázať statočnosť nadobudnutého majetku, alebo je tam napojenie na organizovaný zločin v rámci nejakých obchodných vzťahov napríklad. A toto sme my už aj urobili. Na základe takéhoto uznesenia celej súdnej rady vtedajší predseda súdnej rady podal návrh na disciplinárne stíhanie sudcu. Čiže celá súdna rada rozhodla o tom, že bude disciplinárne stíhaný sudca, a v disciplinárnom senáte sedia ľudia, ktorých zvolila kompletne celý ten disciplinárny senát súdna rada. To je na základe zákonov, ktoré vymyslela pani Kolíková a odsúhlasila Národná rada. Teraz jej vadí čo? Dobrá otázka, možno sa aj skúsime spýtať. Vy ste taktiež reagovali v zmysle, že sa pani Kolíková zaoberá súdnou radou viac menej na základe pocitov a nie faktov, ale vtedy, keď sa napríklad riešila súdna mapa, tak ju názor sudcov a celého toho stavu nejak veľmi nezaujímal. No, ono to bolo tak, že pani Kolíková v tom čase hovorila, že ona navštívila všetky súdy a ona komunikovala a tú mapu pripravili predsa sudcovia. To nie je pravda. Ona sa odvolávala, je taká komisia, ktorá tu bola na pozvanie vtedajšej ministerky spravodlivosti Lucie Žitňanskej v roku 2017 a podávala nám správu vo februári, myslím, že to bolo, alebo tak na jar 2018, kedy ona mala urobiť taký prieskum trhu, zjednodušme to. Oni sa volajú CEPEŠ, píše sa to CEPEJ. A oni mali urobiť na Slovensku taký prieskum a správu, že čo by tu bolo treba meniť na súdoch, aká reforma, čo vidia problémové a tak. Oni robili anketu, nejakých 125 ľudí sa im tam vyjadrilo, navštívili asi nejakých 6 súdov a urobili takú správu. A sami v tej správe, v tej odporúčacej správe hovorili, že oni tu nie sú na to, aby povedali, ako konkrétne zmeniť mapu súdu, ako nastaviť špecializáciu. To boli všeobecné také tie zistenia, kde súčasťou toho napríklad bolo, že je katastrofálne nízke finančné ohodnotenie pracovníkov justície, to sú tí asistenti, vyšší súdni úradníci, tajomníci a podobne. Vôbec sa tam nehovorilo tým pádom ani žiadne konkrétne odporúčania, aké súdy rušiť, či rušiť súdy, koľko súdov rušiť, krajské súdy zrušiť, nič. Pani Kolíková potom vytvorila takú svoju skupinku, o ktorej sudcovia vôbec nič nevedeli, v ktorej boli asi aj nejakí sudcovia. Za zeleným stolom vytvorila súdnu mapu a tvrdila, že to je vlastne pokračovanie toho, čo sa udialo v roku 2017, no ani omylom. To sa dá krásne spárovať. Kto chce, nájde si na stránke Ministerstva spravodlivosti. Myslím, že tá správa CEPEŠu stále je a to, ako vyzerala súdna mapa. My sme sa nevedeli ani dopátrať, keď sme sa aj pýtali, kto teda sú tí sudcovia, ktorí pripravili tú súdnu mapu. To ona nebude komunikovať, to je jej vec. My sme to až cez infozákon zistili, kto boli tí ľudia, ktorí pripravili tú súdnu mapu. Takže vôbec ju nezaujímal názor nikoho. Potom to tak aj vyzeralo aj v tom parlamente, že tam sa strieľalo od boku, ktoré súdy zostanú. Najskôr Krajský súd v Bratislave nemal existovať, lebo je tu už veľa súdov v hlavnom meste. To je taký argument, ako že v Prahe už nebude sídliť prezident, lebo už je tam veľa inštitúcií. Presuňme ho niekam inam, hej. Čiže to bolo
niektoré tie argumenty, keď my sme sa na to pozerali, a nie len, že sudcovia, advokáti, prokurátori, notári, veď tam nikto o ničom nevedel, tam každý proste odborná verejnosť to namietala, tak to ste neverili vlastným očiam, že súdy majú mať zmenené spádové oblasti podľa nárečia. To bolo jedno z kritérií. Nárečia obyvateľstva. No kto už dneska nedokáže sa po slovensky dohovoriť na súde, keď máme spisovnú slovenčinu. Čiže a ešte aj tie nárečia nesedeli, tie oblasti. Tam to bolo okolo Bystrice, Štiavnice. To keď sme pozerali, to bolo úplne celé zle. Čiže toto boli kritériá na súdnu mapu. A teraz ona sa nebavila so sudcami. Neprijala sudcov. Zástupcov Združenia sudcov Slovenska neprijala napriek tomu, že existuje memorandum o spolupráci, ktoré aj v tom čase existovalo. A ona teraz ide hovoriť o tom, čo si myslia sudcovia, ktorí, veď ona sa s nimi nebavila ani vtedy. A teraz ako poslankyňa, ako radová politička sa s akými sudcami stretáva, to by ma dosť zaujímalo. A prečo teda nepovie tie konkrétne výhrady? Nakoniec jej to svojho času v parlamente prešlo, tá nová súdna mapa. Ako to funguje v praxi? Bol to krok správnym smerom? To nebol ani žiadny krok a už vôbec nie je správnym smerom. Čo to bol bolo? pád do temna. To by bola asi na hodinu táto relácia, ak by som vymenovala to, čo mi komunikovali predovšetkým tí predsedovia jednotlivých súdov, ktorí to reálne musia riešiť, ale aj samotní súdcovia, vedia aj Združenie sudcov Slovenska má informácie, ako to nefunguje. Tam sa proste preskupili škatule. A to nie je len o to, že sa nezmyselne presúvali spisy, ale keď si zoberiete, nechcem hovoriť konkrétny príklad, aby sa niektorí kolegovia z tých okresných súdov a z tých sídelných a pracovisk, že preferujem niektorú, lebo tam sú problémy všade, ale keď si zoberiete všeobecný príklad, že mali ste 2 okresné súdy, vedľa seba susediace okresy, z jedného toho okresného súdu bol urobený sídelný súd, ako keby ten materský súd zostal, a z druhého okresného súdu sa urobilo pracovisko. Teraz bolo na predsedovi toho súdu, že či urobí spoločný obvod, to znamená, že je situácia, že vy ste z okresu A, podáte návrh na rozvod, sudca je z okresu A. Lenže tým náhodným výberom, keďže je to jeden obvod, sa môže stať, že ten spis bude pridelený sudcovi, ktorý sedí v tej budove v okrese B a on tam len sedí, on dochádza odtiaľto. Čiže aj vy, aj ten, s kým sa rozvádzate, aj ten sudca bývajú v okrese A, ale všetci sa presuniete pojednávať do okresu B, lebo tam to náhodne padlo. Alebo potom sa rozhodne ten predseda, že nechá tie obvody tak, ako boli, ale potom je to len formálne, že existuje jeden súd, lebo reálne fungujú 2 súdy. Teraz v Bratislave, jak sa zrušilo 5 okresných súdov a vytvorili sa 4 mestské, to bola čistá katastrofa. Tí istí sudcovia súdia taký istý počet obyvateľov, akurát, že sa preskupili do úplne iných oblastí a všetci, ktorí sa chcú rozviesť, musia ísť do Dúbravky. Všetci, ktorí spáchali trestný čin, ale hlavne tí poškodení, musia ísť do Justičného paláca. Všetky obchodné spory musia ísť na Biely kríž. Čiže akú to má logiku, že tí istí ľudia, taký istý počet ľudí súdi tie isté veci. Predĺžilo sa konanie, pretože tá administratíva tým, ako je ohodnotená, naozaj si nemohla dovoliť cestovať. A to sa niekomu povie, že to je jedno, či ide do Petržalky alebo do Rače. No viete, ako sa funguje v Bratislave, to je 1,5 hodiny navyše, keď máte malé deti, hej. Čiže tí občania, Mestský súd Bratislava 4, veď tam bude nejakých 700 ľudí v budove aj s Mestským súdom Bratislava 3. Teraz on sídli v 2 budovách. To sa bežne deje, že prídu občania na pojednávanie a zistia, že sú v Dúbravke a mali byť v Petržalke. Lebo nezmyselne Mestský súd Bratislava 4 stále nemá budovu a sedí v úplne 2 budovách. Jedna to máte pocit, že ste v bytovke a druhá je zrušený okresný súd Bratislava 5. Že tu nefunguje nič v zmysle tom, čo ona prezentovala. Zvýšenie špecializácie, rýchlejšie konanie, občania budú mať dostupnú pomoc. No, keď si spomínam, tak jeden z jej hlavných argumentov bol práve to, že sa skrátia prieťahy, súdy budú prúžnejšie, rýchlejšie rozhodovať, ale dosiahol sa teda pravý opak, ak vás dobre počúvam. Presne tak.
Vy často chodíte do médií, poskytujete rozhovory. Nedávno ste boli u kolegov v 360, aj keď teda oni sa asi vyhrania voči tomu označeniu, že sú naši kolegovia, nemajú nás radi. Sama ste spomínali, že ten rozhovor trval 1 hodinu a 6 minút a posledných 58 minút z toho ste mali problém sa ovládnuť, aby ste teda niečo pánu Ganamovi minimálne štiplavé nepovedali. Čo vás na tom rozhovore dokázalo tak vytočiť? To nebol rozhovor, predovšetkým. To nebol rozhovor, lebo keď idete na rozhovor, tak základná slušnosť, ľudská výbava je o tom, že dáte otázku alebo poviete nejaký názor a tá druhá strana na to môže zareagovať, odpovedať na otázku. Vy dáte doplňujúcu otázku alebo poviete iný protinázor. Ja som toto nezažila a teda od toho roku 2017 som už bola niekoľkokrát v médiách rôznych, ale toto som nezažila, lebo to nejde o mňa, že ja by som sa cítila nejaká urazená, to vôbec. Ale akože to bolo o tom, že vôbec on nemal potrebu sprostredkovať tým ľuďom informácie. Na čo ja si myslím, že som zavolaná, že niekoho má, lebo to nejde, ja nejdem rozprávať svoj dojem z nejakého divadelného predstavenia, ja idem hovoriť o faktoch, pretože my na tom fungujeme v tej súdnej rade. To sú proste podklady a fakty. A keď toto ja nemôžem odprezentovať tej verejnosti, ale musím sa po každom treťom slove snažiť domôcť sa toho, aby som mohla dokončiť vetu, odburávať nezmysly, keď vám niekto do očí povie, že ak sa niekto prizná, tak už je vinný, že to na to pozeráte, že tu je nejaký Matrix, alebo čo toto má znamenať, že to nemôže nikto a to vidíte, že on je o tom presvedčený. On neklamal tých ľudí, on je vnútorne o tom presvedčený, že ak sa niekto prizná, tak to je fajn. A vy na to pozeráte, že veď akože základná zásada ústavná. Každý je považovaný za nevinného, kým o ňom súd nerozhodne o vine, prípadne o treste. Lebo viete uznať právoplatne vinu, nemusíte uložiť trest. Máte to v trestnom poriadku, máte to v ústave. Tam nemáte v ústave výnimku, že každý je považovaný za nevinného, pokiaľ nie je právoplatne uznaný súdom vinným. To neplatí, ak sa priznal. Také neexistuje a to je základná vec. Ja nechcem... Snažila som sa mu tam prezentovať, veď máme registre v rámci Veľkej Británie, v rámci Európy, v rámci USA, nespravodlivo odsúdených ľudí, rehabilitovaných ľudí, oni majú rôzne názvy, tie registre. A oni si vedú konkrétne štatistiky. Tam práve vychádza, že tie justičné omyly alebo tie nespravodlivé odsúdenia vznikli na základe falošných vlastných priznaní od 16 do 38% tých ľudí. Čo sa týka takej tej aféry, čo som spomínala, tá britská pošta, tam 88% tých nespravodlivo odsúdených ľudí, čo neexistovali tie peniaze, lebo sa prišlo, že to bola softvérová chyba na to, uzavreli dohodu o vine a treste, priznali sa. To je presne to, že štát nemôže, keď štát povie, toto je trestný čin, treba na to, aby bol toto konanie trestným činom. Musí byť splnené toto a toto a dokáže sa to tým, že policajt znesie obvinenie, vypočujú sa svedkovia, podklady sú na to postupne. Prokurátor, keď podáva obžalobu, už to musí byť zase silnejšia tá dôkazná situácia. A súd, keď uzná vinu, musí si byť 100% istý. Nemôže preto štát chcieť, aby som ja mala Sofínu voľbu, že keď ma zadrží, viem, že som nič nespáchala, ale mám doma starých rodičov, mám doma malé deti, mám hypotéku, bojím sa, že ja tu proste nevydržím, mám obyčajný strach, ľudský strach, že aby som ja sa rozhodla radšej falošne priznať, aby som mohla ísť von, aby som nebola napríklad do tej väzby vzatá, alebo nešla do výkonu trestu, lebo si poviem, že keď sa priznám, dostanem podmienku alebo dostanem ľahší trest. Toto nemôže štát pripustiť. Preto štát musí garantovať nestranné a nezávislé súdy bez ohľadu na to, či sa priznáte, alebo vy, alebo ja, alebo každý z nás môže mať práve takéto rôzne motivácie. Môže mať motiváciu niekoho ochrániť. A priznám sa falošne. Radšej zoberiem ja podmienku, lebo keď nejaký môj sused, kamarát, rodič, dieťa by bol odsúdený, jemu by išla basa, lebo už je v podmienke. Milión dôvodov je. A toto niekto vám tvrdí, že
Ale veď oni sú vinní, lebo sa priznali. A uzavreli dohodu o vine a potom, keď poviem, že nepotrebujete rozhodnutie súdu, hej, lebo ešte ste na slobode. To bolo ďalší akože stupienok absurdnosti, že vy ste, iba vtedy je akceptované, že ste odsúdení, ak idete do basy. To, že máme milión ďalších druhov trestov, to nie je dôležité. Zavrieť. Priznaj sa a zavrieť. To kde sme? Vy ste sama v tom rozhovore povedali, že keď takto postupujú novinári, redaktori, tak to nie je až taký problém, ale problém môže nastať, ak sa v takýchto nejakých medziach pohybujú aj politici. Aj s tým máme u nás dosť skúseností, že na základe nejakých svojich súdov, svojich premís vynášajú v podstate už ako keby súdne rozhodnutia. No, nie len politici, ale aj iní predstavitelia bývalí justície. Napríklad ja som teraz sa dočítala, nechcela som ho spomenúť, ale konkrétne menovite, ale bývalý predseda súdnej rady pán Mazák napríklad, a to som si normálne akože napísala s veľkým prekvapením, ja si to nájdem, to bol v rámci nejakého článku, myslím si, že v denníku N, sa ho pýtali, že čo si myslí v tom kontexte, že čo si myslí o tom, že ja spochybňujem akože to, že bagatelizujem to priznanie viny a tak počúvajte, čo napísal, jak to tam bolo prezentovaný, bývalý predseda Ústavného súdu. On bol aj predseda Ústavného súdu. Neviem, kedy 20 rokov dozadu, alebo Ústava garantuje prezumpciu neviny. Pýta sa pán Mazák. Skutočne ani priznanie bývalého sudcu nie je korupcia? Toto povie bývalý predseda. Za takým vyhlásením vidno len cestu do pekla. Takže bývalý predseda Ústavného súdu vidí za tým, že trvám na prezumpcii neviny, ktorú garantuje ústava, cestu do pekla. Tak čo tí obyčajní ľudia? Toto môže byť pekná bodka za týmto rozhovorom, symbolická. Ešte predsa, ale my som sa spýtal, súdna rada v blízkom čase, čo bude riešiť, na čo sa chystáte, čo pripravujete? Budúci týždeň máme zasadnutie, to máme na stránke súdnej rady, máte dopredu celý rok, kedy zasadáme a máme tam takú tú bežnú agendu, ktorá asi pre občanov zaujímavá nie je, ale je veľmi dôležitá. Ideme doplňať voľbu do takých komisí, ktoré vyberajú delegovaných alebo európskych prokurátorov. Máme tam previerky spôsobilosti u ľudí alebo u sudcov, ktorí boli úspešní vo výberovom konaní na predsedov súdov, vo výberových konaniach. Štandardná agenda. Máte toho isto dosť. Dobre, ďakujeme dvojnásobne, že ste si našli v nabitom programe na nás čas a možno, že sa ešte opäť niekedy uvidíme. Ďakujem pekne, rada. Dnešnou hostkou v štúdiu hlavných správ bola predsedníčka súdnej rady pani Marcela Kosová.